Franko, nový model Hyundai Kona, hybridná technológia s 1.6 motorom. Čo povieš na tento model z hľadiska dizajnu? Celkový dojem, maximálna jednotka, super. Tá bočná línia je taká, by som povedal, veľmi mi pripomína také ako športové, také svieže autíčko, taký útulný, by som povedal, kúsok. To je pekne vymyslené, tá štruktúra, trošku mi to hrá ako snehová vločka, taká štruktúra tej snehovej vločky. Tie kolesa robustné na tú veľkosť profilu, výborné. Uh-huh. A veľmi sa mi páči tá kombinácia oranžovej a tohoto čierneho lemu, ktorý dodáva autu takú, by som povedal, takú športovo-terénnu iskru. No, všimol som si kufor. A ten kufor som si vzhľadom na veľkosť tohoto auta, takže dostávame veľmi slušný priestor pre aj cestovanie. Uh-huh. Máme tam rezervné koleso, pozri. Tuto je taká falošná skránka, čo je veľmi dobrá vec, aby nám sa nepotulali predmety. Pozerám, že tu je tá lepiaca sada. Není som úplným fanúšikom lepiacej sady, lebo